Máš oblečenie, ktoré vlastne nepotrebuješ? Predaj ho na Vinted bez poplatkov. Stiahni si apku. Ja si zo mňa ako z youtubera robia srandu, že ma sledujú malé decka. Za prvé je to pravda len z polovice a damn, pozrite sa na môj nový baťoch. Aj ten nájdete v mojej novej Back to School kolekcii na moonomerch.sk. Čago Belo šilenci, v dnešnom videu sa budeme baviť o zázračnom elixíre, ktorý sa volá Gummy Juice. Ale nemyslím ten, s ktorou budete skákať ako gumimacici, na čo vám stačí úplne kofeín. Ale áno, myslím to, čo pijete každý piatok na spaľovni s partiou 14. No skrátka, v dnešnom videu sa budeme baviť o Hej, režisér, to čo má znamenať? To je náš najatý ochranár proti žltému doláru na YouTube. Wow, do že kvôli nemu YouTube sa teraz nemôžem hovoriť, čo chcem. Ten žltý dolár mi už lezie do na nervy. Hej, toto ma nebaví, odvete ho. Čo neskončil si. A vy mi dajte odber a like na toto video, pretože za žltý dolár, čo na tomto videu garantovane dostanem, si nekúpim ani Apple Vision Stemu. Dnes sa budeme baviť o alkohole. To je sloboda. Ľudia si zo mňa ako z youtubera robia srandu, že ma sledujú malé decka. Za prvé je to pravda len z polovice a za druhé práve ich, či chcú alebo či nechcú, bude čakať doba, keď sa za žiadnych okolností nevyhnú situácii, kde ich niekto bude ťahať na chatu, alebo na svadbu, alebo na oslavu, kde alkohol piť budú. Ako napríklad u nás na východe Slovenska. Vo víne je múdrosť, v pive je sloboda a vo vode sú baktérie, takže tu sebe vypiť. A čo sa týka Čechov, tak oni to mohli mať nejako takto. Synačku, odtete naučím piť pivo, pretože ušetříme, pretože voda je drahšie než pivo. A preto som tu ja, váš obľúbený Munko, ktorý je posledný, s ktorým by ste alkohol spájali, aby som vám povedal svoje skúsenosti s týmto pofidérnym pitím a aby ste vedeli, čo vás čaká, lomeno nečaká. Podľa toho, ako sa rozhodnete, ale musím vám teda poprať veľa šťastia, lebo keď si myslíte, že je alkohol ľahké odmietnúť, tak ste na omyle. Samo, nikdy nebudeš chlap, keď neochutnáš pivo. Hej, Samo, poďeš s nami na chatu, poďku sa vypiť, more. Samo, však nebuď géňo, daj si s nami aspoň jedného šota. A to ty si akože s nami nedá šampanské, Samuel? Takže áno, nejakým takýmto prehováraním som sa aj ja ku svojemu prvému pitiu dostal. Ale keď sa máme baviť o mojom úplne prvom ochutnaní alkoholu, musíme sa vrátiť niekedy do roku 2003 alebo 4 alebo kedy to bolo, kde som asi ako trojročný zobral ocinovi pivo, ktoré mal položené na kresle a hneď som ho vypľul a ďalej si už nepamätám. Shodou náhod je toto hneď moja prvá spomienka v mojom živote, ktorá je spojená s alkoholom. Potom do svojich 12 rokov som bol pod krídlami božských síl a alkoholu sa mi podarilo vo všetkých prípadoch vyhnúť. Ale keď som mal 13 rokov, tak sme v mojom rodnom meste pracovali celou rodinou na poli. A strýko tam doniesol Jack Danielsa a medového Jack Danielsa. Takže sladký alkohol, ktorý bol presladený pre kohokoľvek toto ochutnal. Tým, že mal strýko až dosť skreslenú predstavu o mojom veku, Samuel, ty už si veľký borec, s tebou si už môžem vypiť. Aj keď som v tej dobe vyzeral takto, tak som ho posluchol a odpil som si z fľaše. Kámo, to je akože dosť dobré. Dávej ber, dávej co máš, to môžeš, dávej ber, teba sa slípni z kúže. Takže každých 10 minút počas toho, ako ostatní ľudia pracovali, som si dal tajne z fľašky jeden srk a seriózne, chcel som si, že hej kámo, také sladké majú ľudia spojené s opitím sa a s grcaním, však to je úplná láhoda. No v tomto zbadali rodičia, ktorí ma hneď na to zdrbali a poslali ma z poľa domov na bicykli. Bol som rád, lebo som nemusel pracovať na poli, ale zase na druhú stranu ma s opitím sa a s grcaním, však to je úplná láhoda. No v tomto zbadali rodičia, ktorí ma hneď na to zdrbali a poslali ma z poľa domov na bicykli. Bol som rád, lebo som nemusel pracovať na poli, ale zase na druhú stranu ma odpojili od môjho stratenia paníctva v alkoholom svete. Pretože som si tú becherovku dal, ale necítil som žiadne účinky. Týmto prvotným v úvodzovkách zážitkom to ale neskončilo. Netrvalo dlho, čo otec zmenil názor a pomaly mi na opekačkách núkal nealkoholické birely, čo bolo v podstate pivo, ale s prichuťou pomaranču alebo jablka. Tieto napoje nemali to teoreticky takmer žiadny alkohol, ale alkohol trvalo dlho, čo otec zmenil názor a pomaly mi na opekačkách núkal nealkoholické birely, čo bolo v podstate pivo, ale s prichuťou pomaranču alebo jablka. Tieto napoje nemali teoreticky takmer žiadny alkohol, ale alkoholový nápoj mali len simulovať a úprimne, chuť piva som zo začiatku vôbec nemusel a pri jeho ochutnaní som reagoval nejako takto. Čo je to za sračku?
Ale postupne som sa do tej horkej chuti celkom dostával. Pivo je inak ale tak divná vec. Vám deckám to príde extrémne horké a nerozumiete, ako takéto niečo vôbec niekto do seba môže dávať, ale v 20, keď máte smet, tak ste schopní pre pivo totálne zabíjať. Ale o tom až neskôr. Moje úplne prvé opitie sa datuje do roku 2017, keď som v apríli oslavoval 16 rokov na internáte. Bol večer a moji dvaja spolubývajúci mi povedali, aby som si s nimi išiel vypiť, pretože mám narodeniny. Takže sme sa celý večer bavili, pozývali sme si k nám spolužiačky, behali sme po chodbách a v momente, keď môj spolubývajúci povedal, však si daj jedno, nie? Daj si aspoň jedno shota, my už tu máme asi 5 za sebou a ty ešte ani jeden. Tak som sa rozhodol, že teda idem začať piť. Tým, že si budem dávať štamperle vodky, alebo čo to bolo vtedy, ja už ani neviem. No neviem kvôli čomu, ale pamätám sa, že som vtedy bol tak vystresovaný vôbec si dávať do seba alkohol, pretože som si myslel, že keď sa opijem, tak mi skolabuje srdce. Jo, je to najviac retardovaný dôvod, aký mi vtedy mohol napadnúť. Ale to je dôvod, že prečo sa mi v ten deň veľmi nechcelo piť a za celý večer som si dal asi iba nejaké 3 štamperle, ale stále to bolo prekryté veľkým stresom z toho, že čo sa mi stane. Takže len kvôli mojej paranoji som si ten večer absolútne neužil a išiel som s veľmi blbým pocitom spať. Takže v tomto bode som mal 16 rokov a ešte ani raz v živote som nezažil poriadne pitie alebo pocit opitia sa. To sa ale veľmi zmenilo v mojich 17 rokoch, keď mi zavolal kamarát. Áno, prosím. Čau, Samo, čo dnes porábaš? Nejdeš s nami von do spaľovne? A čo tam chcete robiť? No vieš, ty si trochu známy tým, že vôbec nepiješ, takže mi napadlo, či by si nechceli s mojou partou si trochu vypiť. Yes, jo bracho, daj mi 15 minút a som dolu. Takže prišiel pre mňa môj bývalý spolužiak, ktorý ma zobral na železničnú stanicu, z ktorej sme išli do vedľajšieho veľkého mesta do Prešova. Tam ma zoznámil so svojimi kamarátmi. V podstate to boli jeho spolužiaci, s ktorými som mal ten deň ísť piť. Neviem, ako to mám poriadne vysvetliť, ale každý z jeho kamarátov vyzeral ako z nejakého amerického high school filmu. Takže nasledovalo toto také trapné. A proste hudbu z 80 nutenia, ale konec koncov to bola skupinka ľudí, v ktorej som sa cítil najpríjemnejšie. Ako nerd. Ale viac menej som sa dokázal baviť so všetkými o všeličom, pretože prečo nie? Až do tej doby, teda si v tej dobe každopádne už písal s nudličkou. Takže s tými dievčatmi som hodil pokec, ale dával som si bacha. Hlavne kvôli tomu, že ma jedna z nich spoznala z YouTube a nechcel som, aby ma v skupine tak ľahko prezradila. Ale keď sme sa teda všetci spoznali a predstavili, tak sme si povedali, že keď sa mi spiť, tak musíme v prvom rade nejaký alkohol kúpiť. Takže sme išli do mesta do náhodnej večierky, kde sme si kúpili základnú výbavu. Vodku, víno, pivo a zapia. Len aby som objasnil jednu veľmi podstatnú vec. Z našej partie mal každý jeden z nás 17 rokov. Keď často nakupuješ, je čas začať šetriť. A keď dôjde na šetrenie, tak je tu Allegro Smart. Vyskúšaj. Z našej partie mal každý jeden z nás 17 rokov. U nás prevádzal ťukot fliaž v našich batohoch, takže všetci starší ľudia, ktorí okolo nás chodili a počuli ten ťukot, tak automaticky vedia luxus ako napríklad chata alebo súkromný byt proste nevedeli dovoliť. Na tú opustenú spaľovňu sme teda prišli a postupne sme si teda vyťahovali fľaše a išli sme piť. Niektorí si vyťahli vodku, niektorí zasa víno, fanšmekri si vyťahli pivo a postupne sme do seba začali dávať prvé sipy. Čo to je za pivo, brácho? Klasika šariša som zobral. Ja dneska idem hardcore a idem na tvrdé. Pohode, borci, máme do toho dosť, je si z čoho vyberať. Bolo z čoho vyberať, ale ja som vážne nevedel, čo mám skúsiť ako prvé. A celkom som sa aj bál, pretože som v minulosti už alkohol ochutnal, ale nikdy som sa vyložené, že neopil. A keď vidíte, čo alkohol s niektorými ľuďmi robí, Prečo by som mal piť? Pil si, nepil si, nebil si. ale vy sami ste to nikdy nezažili, tak sa vážne bojíte toho, že do čoho víno ako ten taký francúzsky profesionálny drink a teraz vidím, ako ho dievčatá za pár centov pijú z plastovej fľaše. Takže som si vybral vodku, čo teraz vidím ako úplný nezmysel, keďže sa aj momentálne stále oblúkom vyhýbam. A keď som ju prvýkrát ochutnal, mal som pocit, ako keby som pil okenu alebo nejaký čistiaci prostriedok. Ale keď mi dali chlapci napiť džusu hneď potom, ako som si tú vodku dal, tak to vytváralo veľmi príjemnú kombináciu. Proste vypijem niečo tvrdé a potom to hneď zapijem niečím sladkým. Preto sa tomu džusu hovorí zapijak. A nemusí to byť len džus, môže to byť aj kofola, môže to byť aj voda. Pre mňa za mňa to môže byť ďalšie tvrdé, ale to veľmi neodporúčam, pretože by vás vyplo na ránu. Samozrejme ľudia používajú zapijak len keď pijú tvrdé, pretože hej, niekto keď pije pivo, tak mu to chutí a zapijať to nemusí. Ale je stále dobré zostať hydratovaný, aby vás nevysušilo. Ja som bol každopádne dosť vystresovaný. Bol som jediný z partie, ktorý ešte v živote nebol opitý a preto som počas každého panáku mal extrémny srdcový tep a potili sa mi ruky a len som stotinu po stotine čakal, že či sa so mnou niečo bude diať. Však samo, však sa uvoľní, nie? Jo,
ja si to užívam, hahaha, to je super. Bolo to asi tak nepríjemné, ako keby ste čakali na elektrický drát, potom, že čo sa ho dotknete, že kedy vám dá šok. Ale aj keď som mal svoju myseľ nasledujúcich pár minút zamestnanú strachom, že čo sa bude diať, tak som si postupne dal lok za lokom a nejak som sa ukľunil, pretože to so mnou zatiaľ proste nič nerobilo. Tak čo je, Samuel, užíva si to s nami? Jo, všetko je fajn. Čas plynul a odkedy sme začali piť, ubehlo asi 30 minút. Ale samozrejme sme tam neprišli plniť nejaký kult, že si ideme sadnúť do kruhu, ako sektári si necháme svojvoľne nechať tiesť alkohol do žil. Nie. Každý si proste začal robiť to, čo chcel. Bacha sa bacha! Hej, pozeraj na tie moves. Hej, paráda, poďme, jo, jak ti to ide? Hej, ja ti hovorím, keď spadneš, no tak ja ti zachránku volať nebudem. Hej, toľko rokov tu stojí, to nespadne. Hej, tiež veríš na to, že pyramídy postavili mimozemšťania? Kamo, toto je úplne, že iluminati. What the fuck? Počas toho, ako sme sa rozprávali, sme každý mali v ruke svoju fľašku, z ktorej sme postupne pili, ale nikto z nás to netryhardil, pretože sme všetci postupne čakali, kým to do nás postupne začne hitovať. Hej, počúvaj, ty napríklad teraz, jak si už vypil, ako ty cítiš teraz? A že viete, keď si dáte, cíti aj vaša mentalita. Takže máte pocit, že môžete byť trochu viac úprimní a začne vám byť proste lepšie. Ja som si v tomto stave povedal, že